Chystáte sa študovať, pracovať, podnikať alebo iba cestovať v inej krajine Európskej únie? Určite si overte, aké máte práva pri cestovaní do zahraničia, na pracovisku, v novej škole alebo pri styku s miestnymi orgánmi. Nenechajte sa prekvapiť a pred odchodom si všetko potrebné zistite na portáli Vaša Európa. Vaša Európa. Pomoc za rady týkajúce sa práce, života a cestovania v Európskej únii.